Dámy a páni, tady to som ja, PSGamer.sk, vidíme sa už pri ďalšom deli z hry Assassin's Creed Rogue, ale pre PlayStation 3. Takto na začiatok vám neviem povedať, čo sme robili minulý deli, pretože už to bola dosť dlhá doba, čo nebol. Ale na to sme tu, aby sme si dali ďalší diel. Ja sa ospravedlňujem, že to dlho nebolo, už aj som bol preč a nejako som sa na túto sériu nesústredoval. Dobre, sme v Atlantickom oceáne a musíme sa preplaviť 2 km odtiaľto. Dobre, ja to prestrihnem a uvidíme sa na danom mieste, priatelia. Dámy a páni, už sa postupne blížim k tej lodi a už som tu. A je to loď kapitána Jamesa Cooka, teda svetoznámeho objaviteľa. Takže ideme teda za ním a som zvedavý, co sa bude dít. Man of War, takže ideme na to. Welcome aboard, gentlemen. Good to see you again, Captain. Captain Shay Cormac? Captain James Cook. Pleased to make your acquaintance. Pleasure's mine, sir. Captain Cook uncovered a rather distressing stratagem, which I fear confirms our own intelligence. Indeed. As we speak, our Royal Navy fleet is on its way to Louisbourg. However, the French have drawn up a preemptive strike against it. If they launch this attack... Obviously, we cannot allow that to happen. Gentlemen, the Battle of Louisbourg could very well be the turning point which will finally bring this war to a close. I don't know about you, but I've had enough of war. Then may I suggest you take the wheel, Captain Cormac? I think you might enjoy piloting a vessel with real, firepower. I believe I shall, Captain. No, bavili sa o vojne v Lubergu, no a Shay povedal, že už má dosť vojny. No takže uvidíme, jak sa to všetko vyvinie. Na to som veľmi zvedavý a kapitán James James Cook mu ponúkol, že si môže trošičku... pohrať s jeho loďou, respektíve, že môže už šoférovať, takže... No. Mám followovať svojich britských kamarátov, teda mám nasledovať svojich spojencov. Takže Major General Amherst himself, back from Hanover. You take an interest in the war, Shay? Wouldn't want to disappoint you, sir. Jaj, tak dlho ideme. Ale som zvedavý vážne, jak sa to všetko vyvinie. A že či to nebude moc ťažké. Lebo to by bolo to najmenej, čo by som chcel. A už ma spália. Né! Výborné! Všetci rýchlo skrýte sa. Ne, páni, jasne, že to je ťažké. Čo ti šíbe, ale on nemá niečo také, jak máme my. Brace yourself! Dobre, potopená, super. Kurna. Rýchlo všetci ho schovajte. Do prčic. Tak. Tríš. Koľko ste vám šíbe a to je úplne husté.
Jo! Dobre! Bum! Super! Kurna! Zle sa mi ovláda tá loď. Veľmi zle sa mi ovláda táto loď. Shit! Už nemáme jeden život, ale vyhrali sme to, to tak vypadá. Ale veľce ťažké, dámy a páni. Nie. Oh shit, horiace lode. Dear God, fire ships. Should they break through, they would devastate our fleet. We'd better not let that happen. Nee. That vessel, sir. It's the Excelsior Cannon. Rýchlo! Dobre! To by sme mali, dámy a páni! Tak, aj túto, rýchlo, potopte ju! Jo, potopené, dámy a páni! Ale teraz kam, pre boha, však ja nič nevidím! A to sme v ríti. Ktorá je najbližšie? Henta. Shit. Do ríti. Rýchlo. Potopte ju, rýchlo, ešte túto poslednú. Dobre. I believe Master Kenway is correct, Captain. Most advantageous right now. Rýchlo. Dobre. Dámy a páni, pozrite sa, ja viem, že to je ťažké dosť. Ne, jo, dobre. Dobre, dobre, ešte tuto. Tak, potopíme ju. Kurna! Á, dolíti! Shit, ne, aj oni ma určite zabijú. Dobre, to by sme mali. Rýchlo, rýchlo, potopte túto sviňu. Ó, ty vole. Oni ma nezabili. To veľce dobre, dámy a páni. Už som si myslel, že ma zabijú. Taký život tak malý som mal. A oni ma zabili aj tak. Ježiš. Čo ti šíbe? Oni ma zabili? Ne. Ne, bože, dámy a páni. Doriti. A ne potom, tak ma nezabili. Dobre, dobre, dobre. Nezabili ma, okej. There's the Royal Navy. We cleared the way just in time, Captain Cormac. The tide of war is turning. That was quite a crack, wasn't it? It is too soon for celebrations. Adewale is still out there. I'm sure we'll get another turn to dance with him, Master Kenway. Oh, takže misia hotová. No. Dobre, ideme ďalej, dáme si ešte niečo, milí priatelia. Ale bolo to dosť... Rýchlo z vody von.
Ach, scheiße, scheiße. Kurnik. Dobre, dobre, nezabilo nás to. Tak. Teraz sem. Toto zobereme, lebo to chceme. Dobre. No, ešte tam je nejaká truhlica. Takže ideme si to zobrať. Dočkaj, aha, týmto smerom, dobre. Kde je? Tu je, dobre. Čo tam je? O, peňažky. 325 peňažkov, super. Tuto tiež je niečo otvoriť. Drevo tam je. A čo je tuto? Tabak. Super. Počkaj. Čo je toto? No asi nič. Tam to nedostreli, úžasné. Dobre, vrátime sa na loď. By ma zaujímalo... Počkať, dáme si novú misiu, priatelia, ale neviem, jak ďaleko odo mňa je. A to je pričom? No, vieš, mne by bolo dobré, dámy a páni. Keby som tu poblíž mal niečo obsadené, lenže poblíž nemám nič obsadené, takže sa to nemôžem teleportovať rýchlo. Kurňa, jedine tuto. Ale tam není viewpoint. Bože, bože, bože. No nič, ja sa tam dáko premotám a potom sa hlásim. Ani práve obsadzujem jednu pevnosť, ktorá ma potkala na ceste na misiu, tak som si povedal, že to spravím. Ježiš. Idiot. No. No, ja ho zbijem. Kurňa, tak asi nie. A tu je asasín, toto, či čo to je zač... Tak, ach, rýchlo, rýchlo, zabij ho. Dobre, to by sme mali. Teraz toto odstrihnem. Tuto vlaječku, vybavené. Super. A teraz tu máme Briti stanovisko, výborne, výborne. OK. Veľa vecí som podostával. Dobre, ja sa skúsim dopraviť ešte na tú misiu a potom sa zase hlásim. Hej, páni, už sme tu. Konečne, ja som sa zabával. Ja som behal po mape. Ale tak už ideme na to. Spravíme dve misie dneska a bude vybavené. No. Tak som zvedavý, čo nás čaká, milí priatelia. Look what the wind just blew in. Hail and good morrow, gentlemen. Once again, Captain Cook's resourcefulness has served us well. I have located the man you were seeking. Adewale. Exactly. He was last seen in the French fort not two leagues from here along the river. What would that scallywag be doing in a French fort? Refitting his vessel, I suppose, after Louisburg. Thank you, Master Cook. We'll take it from here. Farewell and Godspeed, gentlemen. The fort's just up ahead. Good. Let us continue onward.
No dáme páni, musíme ďalšiu základňu obsadiť. To tak vypadá, takže... Poďme na to a ešte k tomu musíme nájsť aj Adivaliho, takže... Takže veru... Počkaj. Áno, akurát som si všimol, že robím niečo zlé. Bože, tak čo mám robiť? No tak musím ísť hentam, no. Dále páni, to strihnem, lebo kým sa tam dopravím, tak to bude veľa času. No už som tu, pri dákom ostrovčeku. OK. No. No, pridaj ešte troška. No. Ach, bože. No, dobre. Počkaj, jak to, že tu je zima? To ričí. No, už nevadí, dámy a páni, ale musíme nájsť Adivaliho. Plave rýchlejšie. Dobre, ideme rýchlo nájsť Adivaliho a neviem, asi ho budeme musieť aj zabiť v dnešnej misii. To chce... Počkaj. Dobre. No, počkať. Počkaj, kde som ja? Ja sa ani nevidím. No poď sem. Kurník, počkať. Do prčic. Dobre. Dobre. Ako vždycky. Ach. Do prčic. Kurňa. Bože. No, super. No, ale... No už dáme páni. Musím to strihnúť, lebo ja neviem to proste hrať. Dáme páni, po neúspechu prichádza trošičku úspech. Nahodil som Steeled akciu, takže dúfam, že sa mi to už podarí. No ale máme tam troch typkov, no. Ja viem, ak to spravím, ak sa mi to teda podarí, moment. Doprčíc. No, takže uspal sa iba jeden, dobre. No, dočkaj. Kurník. Keby išli všetci sem, tak ich dám dole tým, že by som im to tam pustil. Do prčic. Neviem, čo som do neho strelil, ale...
Ja dosta stavljam. Fur toča ne treba. No kuka, ja je dole. Super. Dobre, poberamo veci. O, tu je medveđ. Dobre. Neki vtipni ostal už. Ty kokos, dobre, dobre, takže dáme pani stilt akcia pomohla. Ale zistil som, že nemôžem robiť dve misie v jednom dieli, lebo potom sa mi nedarí, takže... asi to tak nebude, ale ja neviem ešte. Dobre, toto treba zobrať, OK. Horím. Dobre, nejdem riešiť blbosti, ideme riešiť Adewaleho, musím ho vystopovať. Jasne, idem po drevách, ale vedľa mám rebrík, dobre. To je dneska moderné, takto. Do rychy! Kurra! Čo ti šíbe? Dobre, chcípnul. Super. A kde je ten týpeček? Tam je týpeček. Dobre, máme toto, máme. Rýchlo, musím ho zabiť. Pozrite sa, vybavené. Dobre, ideme ešte z medvedia zobrať kožu. A pôjdeme dokončiť túto misiu už, lebo ma vážne z toho porazí. Ale... Veľce odvážny je ten medveď, keď na mňa zaútočil. No a teraz mi povie si, jak mám hore vyliesť. No. Ach. Nemám rád moc to lezenie v tomto Assassinovi, pretože, no akože, je to môj prvý Assassin, ktorého hrám, len mne to lezenie vadí. Ja som zvyknutý v iných hrách, že proste vylezem úplne za chvíľu na každú vec. A že sa to dá, napríklad v Uncharted na všetko za chvíľu vylezem. Ale túto prosím pekne nie. Už som sa zlakol, že spadnem zase. No, takže teraz dáme synchronizovať a dúfam, že ho nájdeme. Takže dáme v páne, ak má niekto z vás Killzone 2 alebo Killzone 3, Resistance 3, do vás Uncharted 3 alebo Uncharted 2, GTA 5, Far Cry 4, niečo z týchto hier, dajte mi vedieť, kľudne si zahráme online. Mám teraz novú Killzone 2 a Killzone 3 a Resistance 3. Takže ak máte záujem, zahrajte si so mnou kľudne, ja budem iba rád. A aj GTAčko si sa mi zahrám, ak máte, lebo to už som dlho s nikým nehral. Ale OK, riešime Assassina a musíme nájsť Adewaleho. Adewale je hen tam dať, kde volade. Môžem dať Assassinate. A môžem, šup ho tam. Biač. Pozri sa. Či. Áááá, si ho si ma. Schovaj sa, ne? Viete čo, ja vás takto serem, no lebo hen tam je oné, Adewale. No musíme ísť za Adewalem. Zenia, všetko to. Pre mňa je to veľce, veľce zlé.
No, ty vole, hej, ach, dámy a páni, toto je velice, velice zlé, nevadí, chyba mi sa človek učí, ale akože, neviem, pre mňa je ten Assassin strašne ťažký, strašne. Pome, ideme rýchlo. Netrafil som. Šajze, travel speed rýchlo. No rýchlo, musím ho trafiť už. Bam, boom, pozri sa, pozri sa. Ha ha ha. Boom! Rýchlo zohnúť, zohnúť! Boom! Pozrite sa, dámy a páni, už to ide, navedá to na obrátkach! Blaze! Dobre, už som veselší, už som veselší, dámy a páni, bo musíme Adevaleho killnúť. A čo nabúha? Ešte tam dorovnať raketometom. A novel taktik? He's saving his crew. No. He's making a last stand. Let's not disappoint him. Však ja, a čo ho nezabilo oným? Follow him, Shay. I will try to corner him. Let the anchor go! Vážne, akože zase sa mám trepať za ním, no. Dobre, musíme zabiť Adevaleho. Ježiš. Ať sa doriti. Kokos, teraz všetci títo debili po mne pojedu. Hore, pane bože. Tak prečo ne? No jasné, do prčíc. Ježiš, aj za Devalem. Konečne som ho zabil, konečne. Bože, toto bolo utrpenie pre mňa. Forgive me, Adewale. You dare beg forgiveness, child. Hell welcomes traitors like you. Then I go there proudly, knowing I have done right. It does not matter. Achilles already has what he needs. I will kill every last man who defends him if I must. I cannot let him succeed. You have become a monster, Shay. Perhaps I have. Come. No, Adival je porazený a je mŕtvý. Konečne, tak toto trvalo. No, okej. Okay. No, ja musím utiecť. Ježkovi v oči. Oh, šajze. Moment. Nieco tady nehraje. Asi ďalšia spomienka treba, ja neviem. No, áno. At this point, the wars aren't really over, but the French have lost their momentum in the colonies. The Templars can now focus entirely on the assassins. Oh, dobre. They still have hundreds of men working for them in New York. Let us see what role Shay plays. No, že sú zvedaví, akú rolu bude Shay hrať. A však bude oný, jak sa volá. Oh. Shakespeare, no toto.
sekvencia 6. To už je posledná, myslím, že. Áno, áno, sekvencia 6 je, myslím, že posledná. No bože, toto bolo utrpenie, táto misia. No dobre. What is our progress on the precursor, Master? We are gathering ships and supplies, but it is difficult without a specific destination. My man can help. I have enough to spare for a crew as well, Chevalier. Hope has found a way to reproduce Master Franklin's experiment. We'll soon uncover the next precursor site. And you are confident you can do this? I am a keen observer, Mentor. The device will be ready shortly. Very good. Keep me apprised. Lokujú pikle aj s pánom Franklinom. No a toto ja už nejdem robiť. Dobre, ja som rád, že ste si pozreli tento diel. Ja som strácal normálne nervy pri tom. Ak sa vám to páčilo, nezabudnite to ohodnotiť. Uvidíme sa opäť na budúce a ahojte, odpustite mi môj rage, lebo vážne to bolo pre mňa strašné. Dobre, ja sa s vami lúčim a do skorého videnia, priatelia.